Michal, skús. Ja neviem, že či je v pracovnom, alebo v domácom oblečení. No, teraz kravatu čarnú má, uholiča, chlapík. Sa pýta zákazníka, keď ste prišli sem k nám, ste mali červenú kravatu? Nie. No. Akože ho porezal, hej? Tá, no, tá, hej, no. Ja som nechápal, ne som nechápal, že?